Takže čaute, moje meno je Jokerina51 a ja vás zdravím pri dnešnom prvom skúšobnom dieli ze hry War Thunder. Tuto mám spoločné skupinu Buggyho tuším, alebo pozdravte sa do videa, pravda, že chlapci? Čaute. A predstavte sa. Čau. Čus, ja som Hruška CZ. Hruškovica. Ja som Magnetius. A ja som Buggy. Super, a dnes si odohráme Stalingrad mapu, prvú skúšobnú. A všetci sme šťastní. Hej. Pravda, že proti Rusom? Čo sme prehrali? Dobre, kam ideme? Musíme si to veľko rozdeliť. Ja idem cez hangár, keďže zle budem skolavať medzi hangárami. A budem vám kryť zase zátky vaše zelené. Mohol som si dať skúsiť bielú kamufláž, ale vlastne ešte nemám vyskúmanú, pravda, že? Fuj. Čo ste si zebrali? Shermany? Henty Shermany práve hento, skúmam je ich modifikácie. Hentoho Shermana. Čo máte? Ja mám iného. No, A2, no. Jedného skúmam a jedného mám vyskúmané a skúmam modifikácie. Já jsem si tuto přednedávnem kupoval. Tak zkoumám teďka, myslím, náměr děla. Mám pred sebou Panther. Náš a uvidím odkiaľ schyta kill. Ja som taký dobrý človek, že ho nechám ísť prvého, nech schyta kill, ne? A je to smutné. Tak jak aj minule, ne? Áno, presne. Uhodol si. Počkám, kým schytáš kill a potom zistím odkiaľ vystrelené bol. Buggy, ty čo robíš? Buggy sa tlačí na vás. Nie, Buggy ničí celú konstrukciu, čo tu je postavené. Zajíma, či to vypadne. Mne sa nepáči, že som v polke mapy a nikoho zatiaľ ešte som nezbadal. Buď rád. By som si zastrelal najradšej. Dostal jsem, kde čekat zásah? Spíš z levý strany. Tam je. Nie, tam je kamienotka. Kde přesně tak nějak? Strelím do nej. Ja vidím tu 34. Ja ju nevidím. Já ho taky nevidím. Tam je. Však, KV2. Ty vole. Je KV2. Tu myslíte? Nie? Kritický zásah. A už sa stahuje, ja nestíham nabiť? Či stíham? Má kriticky tá kamienotka. KV2 má zakrytý vyradenú polostátky, vole. Ty vole. Ja dám kriticky všetko. No ona si zajede. Ne, dostala do věže, akorát nic jí to neudělalo. Poviem, že ja som jej vyradil všetko. Tej KV2 skoro. Bugiem po té KV1. Asistence. Niekto mi vyžral. Nemá záverka, no. A tam vidím další KV2. Toto KV2 nastrelila. A potom sa schovala. A, KV2, down. Vidím, čete. Ještě za to KV2 je ten 34. A druhá KV2. A kdyby mi tam nevěl ten Tiger, tak už jsem mohl střílet. Ja vidím do Ačka. To ne KV1. A teď ji zabil.
A vidím približné náčko. Vidím traktory. A vidím nášho Hellcata. Keď sa on pohybuje, tak ja sa tiež musím hýbať náčko. To je taká špina na títo vagóny. Na spavne máme T-34. Asi 2 alebo 3. No čo je hruška? Ako ti to nešlo? Nějak to šlo probít před, nevím, já to potom zkusím střelit. Jestli to bude. Nemoc na kope. Sa mi to nepáči. Čo máš? Bugy? Máš aj pre mňa nejaký kill? Ja nikde nechávam. Nedarí sa mi voľko. Ja viem. Ani mne. KV. Neviem zamerať. Juj to! Dobrý. Čo ti jebe? To Dobrý čumo. kill. Haha. Niečo po mne. Túčko. Zajazdy. Bez toho, aby som... Tak tohle je pěkná výhra. Tyba, to je jak pekná video. Ešte, že to má na videu, hen ten kill bol pekný. To kávečko. Ne, zaseknem sa tu o železo. Tyž bychom to mohli, ale... Ty vole. Dělostrodstvo zle. Čo to nezabrali? Ur. Horálka, ne horálka. Blbosť, horálka. To som. Ruška, zaberaj. Zabírám. Alebo ja to zaberám, já nevím. Já jsem Jsme tež... tady asi 4. Já, Hellcat, ty, Magnetus a Tiger. Obsazujem, no, takže. Traktorík. A jde to strašně pomalu. Mhm. A to jsme tu 4. 5. Nie, 4. 5 nás tady je. Čekám odkiaľ vyletí plný projektil. Ešte odzadu alebo odkiaľ. Dostať za furt. Gulometami. No, už to bude. Ještě kousek. Poďme, musíme. Zvládneme. Je, dostal jsem do věže. Odkiaľ? Od někaď ze předoučka, já se podívám. Au. Přes daleko to vidím prd. Dobrý. Banzaj! Jo. A týmto ja ukončujem dnešný diel a majte sa, dovidenia, lajkujte, komentujte, ahoj. Rozlúčte sa, slúšáci. Čus. S pánom Bohom. S pánom Bohom Batohom.